2 články, málo výstav, žiadna monografia. Nezáujem našej kultúry o jedného z najvýznamnejších slovenských maliarov 20. storočia je nepochopiteľný, no jeho dôvody sú nám známe. Plynú z osobných preferencií našich predchodcov, z nepochopenia, či jednoducho z pre nás tak typickej ľahostajnosti. Po 2 generáciách teoretikov umenia, ktorí dielo Jozefa Srnu staršieho úplne ignorovali, prichádza oživenie záujmu o tohto výnimočného maliara, ktorý maľoval rôznymi štýlmi, no rozpoznateľne a zachytával to, čo je dnešnej mladej generácii vzdialené a asi aj neznáme, realitu šedých a všedných dní pred novembrom 89. Do roku 2019 sa jeho oleje predávali za pár 100, najviac však za 3000 eur. Nie sú to sumy oveľa vyššie, no stále nie na úrovni, akú by si tvorba Jozefa Srnu staršieho zaslúžila. Čím sú jeho obrazy fascinujúce, prečo aukčná spoločnosť Soga organizuje výstavu z jeho diel a aké miesto mu patrí v našich i európskych dejinách umenia, to budú otázky, na ktoré sa pokúsime nájsť odpoveď s umelcovým synom, tiež umelcom Jozefom Srnom mladším. Počúvate podcast aukčnej spoločnosti Soga Predané. Pri počúvaní i pozeraní vás vítajú Nina Gažovičová a Julius Barci a v štúdiu s nami je aj Jozef Srna mladší. Vítajte. Ďakujem. Tak ja si myslím, že dali by sme slovo hneď vám, lebo v tom úvode bolo povedaných niekoľko neúplne pozitívnych vecí ohľadom našej kunzhistórie a jej vzťahu k Jozefovi Srnovi. Že prečo to asi tak bolo a potom nám povedzte niečo, že prečo sa tu vlastne rozprávame. Dobre, tak v prvom rade dobrý deň, vítame vás po lete, verím, že ste si oddychli a možno vás ešte čaká nejaký predĺžený víkend. Sme radi, že Jozef naše pozvanie prijal a hlavne sme radi, že súhlasil s výstavou a ďakujeme za podporu aj Fondu na podporu umenia, ktorý tento projekt podporil. Veľmi rád. Takže tá otázka, že prečo a čo slovenská kunzhistória, no tí z vás, ktorí počúvate tieto podcasty alebo teda pozeráte na YouTube, tak no asi nieraz sme tu pranierovali našich predchodcov i súčasníkov. Stav vlastne kunzhistorický. A v prípade Jozefa Srnu asi veľa zvážil aj ten rok 1989, že tá zmena toho režimu zapríčinila, že kým do roku 89 bol prehliadaný z akýchsi dôvodov, po roku 89 celkom neprávom sa stávalo, že dokonca takí prední zástupcovia domácej kunzhistórie ho považovali za predstaviteľa socialistického realizmu, čo je v podstate absolútne a bolo po roku 89 diskvalifikačné a bolo to ale ako keby bolo to v rozpore s realitou tvorby absolútne Jozefa Srnu. nezávislé od reality. Takže myslím si, že mňa prekvapuje, že nikto si ho tak neochočil, neprisvojil, že nikoho to nezaujalo do tej miery, že si povedal, že áno, ja chcem s tým pracovať a príde mi to zaujímavé, lebo naozaj, keď si pozrieme tie texty, tak áno, zaujímavý, výnimočný, špeciálny, neviem aký, ale nikto to nejak nepopísal, nepostrehol, nedefinoval a naozaj ja som teraz posledné dni trávila jednak aj v knižnici a sú 2 články, ako keby články. Jeden je od Tomáša Štrausa z roku 61 pri príležitosti debutovej výstavy v galérii Cipriana Majerníka a druhý od mojej milovanej školiteľky Márie Oriškovej. A to je aj zaujímavé, že akí ľudia o ňom písali, že to nebol nejaký sekundárny historik umenia, ale naozaj, že teda Tomáš Štraus a Mária Orišková, taký väčší dvojstranový, ale veľký článok vo výtvarnom živote v 87. myslím. Čiže 25 rokov, áno, keď si pozriete staré výtvarné životy, meno sa objavuje, ale vždy v nejakej súvislosti, že áno, bol zastúpený aj Jozef Srna s jeho portrétmi, áno, boli tam tieto polohy tohto civilizmu, akože 1-2 vety, ale nič viac. Stále tie isté, predpokladám. A potom opäť Tomáš Štraus, keď boli tie veľké výstavné projekty Slovenskej národnej galérie, tak v jednom z článkov v literárnom týždenníku napísal, že z predstaviteľov, citácia, to je kultivovaného stredu, že boli opomenutí opäť vlastne na týchto veľkých projektoch, alebo možno tam boli 1-2 obrazy. Takže no žiaľ, je to realita a prišlo mi to strašne smutné, pretože keď som sa rozhodla, že teda idem si pozrieť, čo sa o Jozefovi Srnovi písalo, tak som čakala, že niečo ma inšpiruje, niečo sa dozviem, ale je to proste jedno vákuum a ako v niečom je to dobré, lebo človek si môže vystaviť sám tú svoju nejakú predstavu o tej veci a
Možno teraz otázka na Jozefa, že či otec to nejak vnímal, alebo či vôbec to bola téma, či si to pamätáš, lebo veď ako... Tak ja si vlastne pamätám to, že vlastne ten ako prevrat, ktorý bol ako, ten 89. rok ako, a potom vlastne dovtedy to bolo aj aktuálne, že ako mal tú výstavu v tom ako Hodoníne, bol taký záujem, dostal cenu na prvom trienále v Liptovskom Mikuláši. Predtým to až mama spomínala, že dostal, to si až tak nepamätám, cenu za zátišie v Trenčíne, za tie flašky Áno. ako. To je vlastne v zbierkach Bazovského galérii. Vtedy mu aj kúpili viacej vecí. A teda v podstate ja si pamätám poslednú etapu tatinovho života vlastne, že ako bol ten prevrat a potom už po tom prevrate ako nechodili ku nám ľudia ako nejak. Stával sa aj ateliér, ktorý vlastne ako postavil ako pre mňa ako. A v 92. zomrel, čiže to išlo veľmi rýchlo ten čas a odvtedy vlastne žijem z tých spomienok a zo spomienok ako s mamou, čo mi ona hovorila, na ten život prežitý s ním a vlastne na tie vzťahy medzi či už výtvarníkmi, teoretikmi, alebo celú tú vlastne ako genézu tej spoločnosti, celý ten ako život. Od 7. septembra je v aukčnej spoločnosti vystavená taká uzavretá kolekcia, ktorú Nina Gažovičová, teda kurátorka tejto výstavy, pomenovala Rodinný album. Čo to vo vás vyvoláva, keď sa tam v podstate budete môcť pozerať vlastne na seba a bude to v takom tom inom kontexte Tak ako sú to vášho vlastne príbytku? aj určite, že tie ako spomienky, ale tak vlastne taká moja ako realita, ktorá ako v podstate dennodenne som s ňou žil, som pri nej ako vyrastal a som s ňou absolútne ako stotožnený a proste ako maliarsky svet. Nina, Áno. Jozef Srna. Vy ste v podstate, mňa ste nakazili Jozefom Srnom vy. Vás nakazil Jozefom Srnom, Áno. Samotný umelec. A čo bol ten prvý kontakt s týmto umelcom? Tak my vlastne s Jozefom máme už históriu nášho poznania, tak je to asi 23 rokov. Tak asi. Takže od roku 2000? No, možno 24, lebo ja vlastne toľko pracujem v aukčnej spoločnosti Soga. A pamätám si ešte Jozefa s mamou, ako sme tam nosili obrazy. Prišli a nosili tie veci a mne sa tie veci strašne páčili už vtedy. Ja som si pozeral históriu v rámci našej web stránky a môžem vám povedať, že to bolo na jednej strane, keď človek vidí krásny obraz od dobrého umelca, tak je to za každých okolností, to je jedno, aké sú. Je to veľmi potešujúce. Na druhej strane na tom našom webe sú uvádzané hneď vedľa tých obrazov aj ceny. A tie sú že strašne nízke a smiešné a veľakrát sa stalo aj, že teda obrazy zostali nepredané. To sa ale zmenilo v poslednej dobe, zmenili sa aj sumy, aj ten záujem sa zmenil v podstate aj vďaka Vlastne zmenil to jeden obraz. Zmenil to ten cyklista. Zmenil to cyklista, ale zmenili ste to vy, lebo ten váš prístup k tomu, že toto je dobré, na to sa treba sústrediť a že toho cyklistu ste dokázali v podstate ponúknuť niekomu, kto dovtedy ani zberateľom nebol? Áno, ale to je niečo, čo... A preto som aj povedala, že ma absolútne ako vyrušuje, že nikto z tých teoretikov sa tomu nezačal venovať, pretože tie obrazy tvojho otca si myslím, že všeobecne sa prihovárajú k ľuďom. A to je väčšinou, keď niečo má taký široký záber, je to väčšinou niečo typu nízka kultúra, alebo reklama, alebo niečo nekvalitné. Nejaký pop, alebo niečo proste nehodnotné. Je veľmi zaujímavé, že tieto veci, ktoré sú hodnotné, významné, cenné a špeciálne, dokážu tak naprieč aj generáciami, aj pohlaviami, aj triedami, aj všeobecne, že univerzálne prehovárajú k tým ľuďom. A to vlastne spôsobilo, že ten cyklista, keď bol vystavený dole, my sme ho mali v lobby, že bol prístupný z ulice, že ľudia na ten obraz reagovali. A to si myslím, že je veľmi dôležité. A to je asi tá najdôležitejšia skúška správnosti pre akéhokoľvek umelca, maliara alebo tvorcu,
že keď ľudia na tú vec reagujú, ale teraz myslím v tom dobrom zmysle, nie ako, tak ako som spomínala, kvázi v tej nejakej komercii alebo reklame, alebo v takých tých prvoplánových na prvú signálnu útočiacich veciach. A ten príbeh kupujúceho toho cyklistu má pre mňa ako špecifický potom, pretože to v podstate kúpili moji blízki priatelia. A bol to ich prvý obraz vlastne. Ale ja si pamätám ten deň, pamätám si tú aukciu a pamätám si aj ľudí, ktorí prišli na tú aukciu s tým, že ten obraz, že s ním odídu. A neboli to teda nemajetní ľudia a ja som ich videla, ako licitovali. A dnes mnohí mi hovoria, no ja by som a bol by som dal aj teraz, že ja by som teraz dal za ňoho tých 13 000, to myslím. 15 600. No. Ja hovorím, no ale tak teraz je, nie ty sám, ale teraz je za 15 000 by bolo... No nie, skrátka, mali vás počúvať. Mali vás počúvať, že treba ísť, až kým sa ísť dá. A oni teda túto príležitosť nevyužili. A cyklista skončil v jednej veľmi príjemnej domácnosti a bol dokonca aj darčekom. Takže to asi môžeme prezradiť. Áno, bol to darčekom, ale veľkým prekvapením darčekom manžela pre manželku k narodeniu dieťaťa. A to isté sa týka aj Troch kráľov. Aj Traja králi. No povedzte nám, Nina, o tom, že čo budeme vidieť alebo čo je možné na tejto výstave vidieť, keďže sa to volá rodinný album. Tak tým, že vlastne ten ateliér, ktorý som navštívila, sú tam veci ešte, ale vlastne tie, o ktoré asi by bol najväčší záujem, také tie realistické, tých nie je až tak veľa. Zopár, naozaj. Tak v podstate sme vyselektovali, alebo som vybrala tú časť, ktorá zodpovedá tomu záujmu publika aktuálnemu a vytvára nejaký súbor. A ten súbor je, že od roku 81... Áno, 81 do 90. A dalo by sa povedať, že sú to dva typy, dva súbory samostatné. Jeden sú také rodinné, ako priam fotografie z rodinného albumu, že maliar, rodina, portréty srna, môj syn, moje slniečko. A druhá, a to sú tie veci, ktoré už jednak tesne pred rokom 89 a po roku 89 sú čisto už len autoportréty umelca, čiže už je osamotený, je úplne sám, je bez tej rodiny. A to sú veci jednak už aj k záveru života a zároveň sú stále takým ako veľmi pozorným komentárom k zmene tej doby, takou introspekciou a zrazu, že to bolo strašne zvláštne. Ja teraz som sa snažila nájsť spôsob, akým uchopím ten text, alebo o čom vlastne budem písať. A rozhodla som sa, že chcem písať, že nechcem zase 1000-krát opakovať to, čo už bolo 100-krát napísané. To naozaj... Prepáčte, 3-krát. Alebo 2-krát. Dobre, tak minimálne ja som 3-krát písala. Ale že chcem hovoriť možno presne o tom období pred rokom 89, že ako sa vtedy žilo, a čo to znamenalo, že čo bola tá rodina, pozícia maliara, aj on mal nejaké úlohy v tej spoločnosti, on bol nútený nejakým spôsobom malovať, niečo sa očakávalo a teraz sa pozrime na to, že ako Jozef Srna sa s tým vysporiadal, čo maloval, ako to maloval, že pre mňa je to jedno svedectvo veľmi, veľmi pozorného pozorovateľa, očitého svedka tej doby, ktorý vypovedá tak, že dnešní ľudia to možno úplne, nie že úplne vôbec nechápu, že o čom to je a to by som sa možno tam snažila nejak sprostredkovať alebo povedať niečo. Aký bol váš otec? Tak bol ako pre mňa to bol ako najlepší kamarát a vlastne až do konca vlastne života sme mali ako vynikajúci ako kamarátsky ako vzťah. A chodili sme spolu ako do mesta, na futbal, na športové podujatia, hrávali sme spolu ako stolný tenis a v podstate sme boli ako spolu ako doma a on ako maloval celé dni. Ku koncu života si pamätám, že skoro ráno vstával, on už o 4:30, o 4:00 ako maloval, do tej 3:00, 4:00 a potom sa ako buď išiel sám na prechádzku, alebo so mnou, chodil na námety ako po meste
Nina spomínala, že to bol veľmi A, citlivý a dobrý pozorovateľ svojho okolia. áno, A áno, ono z tých obrazov to je aj cítiť. Ale veľakrát je v týchto obrazoch prítomné také zvláštne ticho. Také, až by som povedal, že také metafyzické ticho. Nechcem to prirovnávať nejakej medzivojnovej tvorbe talianskej, ale napriek tomu je tam to ticho. O čom to vypovedá? Je to jeho povaha, alebo to bola aj naozaj tá doba, ktorá bola taká zvláštna? určite aj o jeho povahe, vlastne ako bol stále sám, stále maloval sám, však vlastne ako maliari alebo tvorcovia, ktorí sa venujú tomuto na 100%, že úplne na 100%, tak sú vlastne ako osamotení ľudia ako. A keď sú možno, že aj v mládosti nejaký ako spoločenskejší, ale keď sa tomu venujú celé ako 10 ročia, tak vlastne sa stávajú ako osamotenejší. A vlastne ja si myslím, že aj je ako jednak tou povahou a jednak aj tým, že nebol až taký rušný život v Bratislave, ako je teraz. Bratislava určite nebola tak ako zastávaná, jak je teraz. Tie námety sú vlastne viac menej aj z tých akože opustených ulic, alebo keď aj není, že opustená ulica, tak vlastne ako nevyskytujú sa tam také prvky, ako vlastne došli No do ako je to dnes? Bratislavy v tomto po roku 2000. A Tá urbanizácia, ktorá komentoval priniesla. váš otec to, ako to mesto vyzerá? Hovoril vám o tom niekedy? Tak sme chodili stále na prechádzky, po tých štvrtiach, Dúbravka, dosť sme chodili ako na Trnávku, Devínska Nová Ves. My sa ako zbežne o tom bavili, ale takto po tých 10 ročiach až presne neviem tie ako vety, alebo A vyjadroval nejakú nespokojnosť niekedy? tak nad tým ako režimom, nad komunizmom, vlastne nad vlastne tým, ako to je. Aj po tom 89., jak príchod vlastne nového režimu, toho ako mečiarizmu, to ako nebolo správne, to bolo ako hrozné aj pre neho. A vlastne hlavne nad tým komunizmom, že vlastne nemohol cestovať ako do tej Viedne a v To by podstate sme asi mali mohol. ešte povedať, skočím Jozefovi do reči, že v podstate, že Jozef Srna bol rodinou z Karlovej Vsi Áno, a vlastne z toho ako keby nemeckého prostredia, že asi aj ten prvý jazyk bola nemčina. áno, Doma sa pozeralo, tak ako aj moji rodičia vždy áno, ORF, rakúske rádio celý áno, čas, že do 89. sme vlastne vyrastali na tejto televízii a tým zvlášť, že teda to bol človek, ktorý to prostredie mu bolo aj jazykovo blízke, tak naozaj to, že tá Viedeň bola tak blízko a áno, nemohli ste tam ísť, áno. tak to je naozaj likvidačné. A ORF sa dalo chytať tu v Áno, Áno, Bratislave? áno. to sa dalo. No On tak aspoň, pozeral že len toľko. správy, aj počúval len rozhlas ORF. On Ale tak to slovenský muselo vôbec byť, to je skutočne likvidačné počúvať, čo sa deje tu toto na pár naozaj. kilometrov za rohom a táto realita je úplne vzdialená, alebo bola vzdialená. Áno. No. A vlastne jedine, vlastne, kde ako vycestoval, však moc peňazí ako nebolo, ale vtedy mal aj nejaké štipendium, tak vycestoval do východného Nemecka. To som myslím, že sa nejako národil vtedy, čo mama spomínala a doniesol si ako špachtle, čo ho vlastne akože tá maliarská technika sa vtedy radikálne zmenila z tých ako štecov na špachtlovú techniku Mhm. a to v Nemecku vlastne kúpil a tu nás si dal u nejakého ako súkromníka vyrobiť tie akože jemnejšie špachtle a rôzne druhy špachtly a čo tu ako nebolo proste ako možné kúpiť v Bratislave alebo ani v Československu v podstate. A v podstate ako bol tam jedine v tom východnom Nemecku a to je asi tak všetko, čo o tých cestách viem. Život vlastne trávil tu na Bratislave, v tomto prostredí, v týchto uliciach. A Vy ste spomínali, alebo teda je to vlastne jasné aj z tých diel, že istá kritika režimu tam je a že ten komunizmus to nebola úplne tá ideológia, ktorá by bola Jozefovi Srnovi staršiemu vlastná. Mala aj nejaké konkrétne potýčky s režimom, alebo to bolo také, nie, že nechali ho existovať, nechali ho, zvlášť ho nevystavovali, on bol nepísalo sa ako o ňom? doma vlastne, mama mu zomrela, keď bol v 5. ročníku na vysokej škole, odvtedy žil ako s otcom, až vlastne do príchodu ako mojej mamy. A otec, môj detko bol ako poštár a ho aj tak sa snažil ako finančne ako podporovať, lebo on vlastne do tých 1975 až toľko ako nezarobil. Není pravda, že by stále predával a že by z toho žil. To vlastne občas niečo predal, dostával to štipendium z fondu, teda z fondu výtvarné umenia. A
V podstate ho ako čas mu dával ako otec a tak veľmi skromne ako žili. A mal aj také problémy, lebo vlastne vtedy boli ako každý musel byť zamestnaný a on keď nebol, tak každý rok musel chodiť na Národný výbor, dať ako, že koľko zarobil, vyúčtovať to a on nezarobil nič. Takže bol ako problém u tej pani, ktorá to tam akože celé dávala dokopy ako. Tak ale otec sa nejako ako zaručil za ňoho a tak to nejako potom ako prežil tie roky ako. Ale on vlastne bol stále sám doma a teda chodil ako na potulky po No tom tak to bol meste. taký samotár z toho, čo hovoríte v zásade, taký akože osamelý bežec, keď nechcem používať túto terminológiu, ktorá sa naviazala na Ernesta Zmetáka, ale v zásade zrejme aj Jozef Strnad starší bol takýmto osamelým bežcom. Vidíme to v podstate aj z tých štýlov, ktoré menil. A teraz by som sa chcel opýtať aj vás, Nila, však vy máte v tej tvorbe pomerne slušný prehľad. Čo sú tie štýly, lebo v tom úvode spomínam, že menil svoje štýly. Dokonca aj z tých obrazov, ktoré sa ponúkali v našej spoločnosti, alebo čo je možné vidieť na webe umenia alebo na bežnom ako prehliadači na internete, tak skutočne sú tam veci, ktoré tak trošku ako keby koketovali s nejakými galandovcami. Potom je tam nejaký dotyk s abstrakciou, ale pritom tá najsilnejšia časť tej tvorby sa týka realizmu a zobrazovania veci tak, ako boli. Lebo mu išlo ako o slobodu. Bol stále ako slobodný, až do smrti ako a vlastne sa vyvíjal, ale vždy, keď ho niečo ako prestalo baviť, tak to ako usekol a proste vo vnútri, keď ho to ako nenaplňalo, tak v podstate behom pár mesiacov alebo objavil niečo nové a sa začal venovať niečomu inému, ktoré ho v danej chvíli, dané roky, dané obdobie ako naplňalo. Mhm. A toto niekedy aj komentoval, tieto zmeny nálad v rámci tvorby? To ani nie. To ani nie. Mama tak hovorila, že prišla ako z roboty a jej povedal, že ako už tak robiť nebude, že si myslel, že bude robiť niečo a proste ako vyniesol to ako na povalu, ako do komory a začal robiť. Proste. A toto je hrozné v rámci našej umenovedy, že je tu istý človek, ktorý je nepochybne aj mysliteľom, pretože človek, ktorý nemyslí, tak nedokáže urobiť takéto zásadné obraty vo svojej tvorbe. To sú premyslené obraty. A nenašiel sa človek, ktorý by sa ho na to opýtal, spravil s ním interviu alebo sa nejakým spôsobom snažil dostať do jeho myšlienkového sveta. Teraz to musíte ťažko rekonštruovať, respektíve možno sa aj do fabulovať. toho... A možno aj fabulovať. Pamätám si, že na skúške mi pani Mária Orišková hovorila ako, dejiny umenia ma učila ako, a že bola u nás a že s ním ako robila rozhovor ako. To je tento, áno. Áno, a to bolo vlastne v tom období, keď dostal tú cenu Liptovskom Mikuláši, rok pred, alebo pár rokov, alebo v tom období ako. Ale ona sa vyslovene zaoberala len tým hyperrealistickým obdobím ako a spomínala obrazy, ktoré sú v Oravskej galérii. Ako toho ako po práci, ten oráč a na diaľnici a tie ako vlaky. Inak ja som sa ešte možno jednou vetou dotkol, ešte vy potom k tým štýlom budete musieť, dobre. Ale jednou vetou by som sa ešte dotkol toho, že aj vy ste to povedali, že dokonca aj naši poprední teoretici, nebudeme ich menovať, hodili Jozefa Srnu do jednej kategórie so socialistickým realizmom. Ale to by sme mali vysvetliť, že prečo asi takto uvažovali, pretože je niekoľko obrazov, ktoré zachytávajú aj prácu na poli, sú tam nejaké mechanizmy a u nás zrejme v našom prostredí, keď niekto takéto niečo vidí na výtvarnom diele, tak ho to automaticky odkazuje k socialistickému realizmu. Ale nie vždy to tak musí byť. Ja keď píšem texty, tak hľadám vždy inšpiráciu v ex-juhoslovanskej literatúre a hlavne teda u dvoch mojich obľúbených spisovateľiek a to je Slavenka Drakulič a Dubravka Ugrešič. A teraz Dubravka práve som včera si čítala, ona má veľa kníh to ste mi vy aj doniesli vtedy v tej várke, veľa kníh o literatúre, spisovateľstve, spôsobe. A jedna taká krátka notická bola, neviem už ako sa to presne volalo, a bolo to, že čo je to vlastne socialistický realizmus. A píše, že všetci umelci, ale ona hovorí o literátoch, ale platí to samozrejme aj o vizuálnych umelcoch. Všetci umelci východného bloku 50 rokov nerobili nič iné, len sa snažili nájsť subverzívne techniky, ako obchádzať socialistický realizmus a dnes už vlastne ani nevieme, čo to je. Áno. A dáva to prepáčte, to zvlášť platí o Slovensku a o našom prostredí. A druhá vec je, že toto je niečo, čo písala podľa mňa niekedy okolo roku 92-93 a druhá vec bola, že ako sa vlastne uvoľnila tá doba. To je veľmi zaujímavý tento zlom, ten 89. rok. Inde zase píše, že
presne, že čo sa stalo, keď prišli, no my sme predtým žili tak, že bol jeden jogurt, jedna múka, jedno maslo, jeden chleba a zrazu prišlo 7 druhov Danone, alebo Danone vôbec, že to dnes ľudia nedokážu pochopiť, že čo to bolo. Vlastne tam rozpisuje, že a čo sa aj stalo po 89. bola záplava toho braku, že zrazu prišli knihy a červené knižnice, že dovtedy to tí komunisti relatívne strážili ako keby tú kvalitu toho, čo sa publikovalo. Ale že vedeli ste si kúpiť Dostojevského, ale nevedeli ste si kúpiť nejakú... No tak americkú literatúru ste si nekúpili, ani západonemeckú, ani francúzsku. Maximálne tak Moliera ste si mohli kúpiť z nejakého baroka. Tie červené knižnice. Románka, Bianc, či jak sa to volalo, tak sa to, romanca. Číta sa to, neviem, to je jedno. Skrátka, to boli tie paperbackové. Ale vrátim sa späť, že hovorí o tom, že ako vlastne, keď pochopila, že čo je to žiť v tom kapitalizme. A ja som to aj v tej mojej dizertačke písala, že zrazu pochopila, že ten tlak toho socialistického realizmu sa v niečom veľmi podobá tlaku tej komercie, že vy máte produkovať, aby ste predávali, aby to bolo niekde, aby to zobral vydavateľ, že veľmi, veľmi podobný v niečom. Podobný aparát, ale výsledok nie je podobný. Ale vlastne, čo sa týkalo toho socialistického realizmu, to tam bola veľmi, veľmi vtipná vec, že v podstate socialistický realizmus bol veľmi sexy, lebo proste robotníci, muži, holí, pracujúci, že toto bola jedna z tých črt toho režimu, aj sa tak prejavoval. A väčšinou veselí a úsmiavý. Áno, absolútny optimizmus. A pozrime si presne, že... A stranové obrazy sú presne tie, kde nevidie tie tváre, sú buď odvrátení a tak ďalej, že to nie je žiadna oslava tej socialistickej. A že napríklad veď aj to dielo, ktoré som si ja vybrala z Východoslovenskej galérie, to budovanie. To sú chýbajúce deti, ako. Áno. To je ako dve verzie. Jedna verzia je tu u súkromného zberateľa a druhú verziu kúpila Slovenská galéria z nejakej výstavy. Ako. A tiež je to tam o tom, ako sa buduje nová spoločnosť, ale proste Jozef Srna tam nechá dve deti, ktoré ako sa nemajú zrazu kde hrať. Je tam nejaké, že to bolo tak, ako sa stavali tie obrovské sídliska, neboli priestory, že akokoľvek by ho kdokoľvek chcel obviniť, tak naopak práve všade je ten ľudský pohľad a citlivý a veľmi... Naozaj podľa mňa, že tá najväčšia hodnota tých obrazov je, že podávajú svedectvo o tej dobe. To je esencia. To sa ja myslím. No určite podávajú svedectvo o svojej dobe a na druhej strane to sme aj my v rámci komentovaných prehliadok veľakrát hovorili a vy ste to aj teraz potvrdili, že to je veľmi presvedčivá maľba, však vy ste tiež umelec, tiež malujete, takže viete, aká je to drina. A od 4:30, alebo teda od 5:00 od rána do nejakej 3:00, 4:00 popoludní stáť pri tom maliarskom stojane, to nie je v podstate až také medlízať. Na druhej strane tie výsledky sú veľmi presvedčivé, veľmi autentické. Áno, ale zasi treba uvedomiť, že ten umelec nemal skoro za celý život nejaké, vyhral v 87. Prvú cenu na prvom finále portrétu v tom Mikuláši za tvoj portrét Dávid, ktorý je práve teraz na ceste z Liptovského Mikulášu a bude aj na našej výstave. Ale že aká to musí byť obrovská, ani nie že disciplína, ale odhodlanie robiť niečo, čo ty veríš tomu, že to je super a robíš to najlepšie, čo dokážeš a nikoho to v podstate nezaujíma. To je tá naša slovenská ľahostajnosť. Veľakrát sa stretávame skôr s týmto, ako s nejakými inými dôvodmi. Že je to také ako mŕtve na Slovensku, to aj teraz vnímam, akože. Vo vzťahu akože k tej ako budapešťanskej scéne, alebo viedenské, alebo aj pražské, alebo tak. No je, akože my sme jednak malý trh, trh ako aj scéna ako taká a bez zahraničných príspevkov a to je obrovská chyba, pretože ešte sa to viacej zužuje a v neposlednom rade chýba konfrontácia, či už na úrovni teoretikov, aj na úrovni maliarov, alebo teda umelcov ako takých. A to bol problém aj pred 89. Ja stále hovorím, však sa pozrime na to, že v Čechách je Národní galérie, u nás je Slovenská národná galéria a doktorka Gažovičová hovorí a teda si to aj napísala, že svoje snedáme a cudzie nechceme. Čo teda absolútne platí o nás a pritom Jozef Srna je autor, ktorého Abelovský stále hovoril, že Benka to je autor, ktorý po Berg má hodnotu, za Bergom už nie. Jozef Srna má hodnotu aj v Tokiu. Takže toto je, len to treba vyskúšať, respektíve treba tohto autora vyniesť a začať o ňom hovoriť normálne nahlas a nie len v kuloároch.
A teraz máme na to príležitosť. Áno, a myslím si, že je táto výstava, verím, že vzbudí... Myslím si, že preto sa robia výstavy, aby sa ľudia dozvedeli, aby sa meno šírilo, aby sme sami uspokojili teoretici, Nie, ale že tak my niečo to nerobíme aby to pre nebolo seba. ako zabudnutí, alebo tak. Že určite. Nemyslím si, že robíme výstavy pre seba. Cestoval otec aj po Slovensku, že mal teda oblezené to naše Slovensko? Z časti áno, ale čo si pamätám, alebo tak z maminých akože rozhovorov, tak bol iba v podstate tuto v Bratislave. Ako. Takže bol to skutočne taký ten prešporák, Áno. ešte so teda tými klasickými prešporskými koreňmi. On mal mamu ako Nemku, otca mal ako Slováka, z Vajnor a teda sa hovorilo ako nemecky u nich. Mal kamarátov ako Maďarov, Slovákov a vlastne Stará Karlova Ves. Hovoril aj po maďarsky? Nie. No škoda. Nevadí, Hovoril to pustíme. a vlastne on bol vlastne tuto ako v Bratislave a sem tam teda akože išiel aj mimo Bratislavy. A no a tak, no. Na Moravu išiel. Aký bol ten proces tvorby? Lebo vás portrétoval zrejme viackrát. Áno. Sedeli ste, alebo to bola fotografia? On dosť akože kreslil, on to akože striedal. Aj z fotografie, aj som sedel, aj z kresby, aj improvizoval. Ako vás to nutilo ako takéhoto malého chlapca vydržať sedieť? Tak to sme tak mali, že sobotu alebo v nedeľu, keď som bol zo školy doma, tak do obeda, ako pokiaľ sa navaril obed, tak som mu sedel, fotil, kreslil, aj tak. A bol to aj vtipný človek, že teda dokázal vás aj takže rozveseliť? No jasné, to sme ako sa hráli stále a tak. Lebo mám stále z tých obrazov taký pocit, tí traja králi, tí boli strašne hraví, tam toho bolo tých detailov, mačička na streche, rozviazané šnúrky, labky od psa, že tam je tých detailov, ktoré sú skutočne vypovedajúce o tej veselosti. Potom ale čo sme mali, aj ten cyklista, alebo ten pán na tom prvom poschodí v tom panelákovom byte, tak to je zase úplne iný súdok. To je niečo, čo hovorí skutočne o tej takej tej šedia, o melancholii, ktorá zrejme sa tak vznášala nad Bratislavou, nad celým Slovenskom. Ale ja som si veľmi pekný citát z hodou okolností našla, asi ho aj použijem, pretože Jozef spomínal minule obraz, ktorý sme predali, taký Oleander, v Soge to bolo. A Danilo Kiš má takú, on sa narodil vo Fiume. A v rieke. Dnes Chorvátsko. A niečo sa ho pýtali, on odpovedá, že ja si nepamätám už ako kde som býval, ani akými jazykmi som hovoril, ale pamätám si ten Oleander a nejakú zdvihnutú ruku pri mori. A vlastne, pretože som sa snažila nejak rozmýšľať nad tým, že sila toho obrazu, teda konkrétne týchto obrazov Jozefa Srnu, že ako keby v protiváhe k nejakej štúdii historickej o minulom režime. Že čo sú tie momenty, ktoré si ten otec vyberal, ako ich spodoboval, lebo aj ten cyklista, mne to prišlo naozaj, tak ako som to tam aj písala, že dvihne sa ten vietor a to také detstvo, to inožství toho chlapca, že aj v prípade toho muža na balkóne, a to zase sa vraciam k tej Slavenke Dubravke Ugrešiť, že ona píše v tom jednom z textov, že sú vlastne 3 dejiny. Jedny tie oficiálne, ktoré sú ako nám predkladané, druhá verzia tá, ako sme my vnímali tú dobu a tretia je ten život, ten bežný, ako keby banálny, tá dennodenná realita. A to je presne tvoj otec, to sú tie obrazy. A ona tam aj píše, že to je niečo, čomu sa venuje najmenej pozornosti. A on jednoducho, tiež si môžeme povedať, že ako vybabral vlastne s tým socialistickým realizmom, že on metodami socialistického realizmu kritizoval, alebo ani nie, že kritizoval, popisoval. Že No, rozumiem, čo chcete povedať, len na druhej strane áno, socialistický realizmus, ktorý zachytáva to, čo vidíme, čo je, ale on je optimistický. Socialistický realizmus má byť, a to, čo sme hovorili aj v úvode, a vy to tiež spomínate, že sú tu isté veci, ktoré mladšia generácia už ako nechápe a nedokáže odvnímať. Vnímajú tú maliarskú presvedčivosť, to, že je to dobre urobené a je to v niečom veľmi atraktívne, ale nemajú ten ďalší plán definovania interpretácie toho diela. To znamená, že tu bol nejaký režim, že tu bola nesloboda. Bol tu Jozef Srna, vynikajúci autor, ktorého v zásade ignorovali teoretici, galérie, inštitúcie ako také. A to je v niečom podľa mňa škoda, že práve bez tohoto hlbokého historického nánosu, a možno to nie je škoda, neviem sa rozhodnúť.
Že čo? Teraz No, že tí mladí chápu len to dielo, bez toho tak ono to je všetkého. dobré, tá lebo ako ho doba, chápu. ten... To je dobré, Áno, dobre, že vôbec prehovára, lebo prehovára. Prehovára, to A určite. to je na našej úlohe, teraz Áno. ako keby historikov umenia im povedať, že áno, to je super, že sa vám to páči, ale ono to v skutočnosti pomenúva tieto veci, ktoré boli hrozné. Áno. Áno. A s tým sa Tak to... konfrontujeme napríklad aj u Medňanského, že teda je Áno. super, ale pozeráte sa na to a to je jedna hrozná tragédia, čo sa deje na tom obraze, alebo teda jednak tá príroda, tá monumentálnosť a tak ďalej. To je... A vlastne ten smútok a tá ako melanchólia. Vlastne ja som mala najhorší zážitok z tohto s Fridou Kahlo. Videla som v Londýne, neviem v ktorom roku, 2002, jej výstavu veľkú. A mňa to úplne odrovnalo, pretože to je niečo tak bolestivé a tak strašné, všetko čo... A zase, ľudia, to je krásne, potom čo človek vyjde tam tašky, peračníky, ponožky. Neviem čo, ponožka, spodňáre. A to je presne toto, že to je tá rovina, že ľuďom to prehovára, pre niečo sa im to páči, ale už nevedia ísť ďalej. Nevedia ísť ďalej, pretože nemajú tú vedomostnú výbavu na to, aby to dokázali prečítať. Tú ako myšlienku a pochopiť tú myšlienku a vcítiť sa do tej myšlienky a vlastne... Váš otec riešil niekedy, že to, kto ako chápe a číta jeho obrazy? Alebo vy ako umelec, ako to vnímate? Ako sú vnímané vaše veci? Ten kód, ktorý do toho vnášate? To je ako ťažká otázka. Lebo to je aj tej konfrontácii. Totižto, keď umelec nie je vystavovaný, nemá spätnú väzbu. A Jozef Strna nebol nejak často vystavovaný, tak kolektívne. On akože veril tomu, že čo robí, že to je ako proste ako dobré, že ho to ako kvázi ako naplňanie ako. Ho to ako nesmierne ako bavilo. To mi vždy hovoril, že čo chcem, čo budem robiť, tak aby ma to ako bavilo, aby ma to neotravovalo ako. A vlastne tým pádom ho to každý deň nutilo ráno vstať, ísť do toho ateliéru a vlastne s láskou proste produkovať nejakú tú vec, z ktorej sa ako tešil a ktorá ho ako naplňala ako duševne. Ako. To si myslím, že preto to aj robil celý život a v podstate bol ako nešťastný, že vlastne už sa končí ten život a že ako musí ako odísť. Ale vyslovene akože mal ako naplnený život, že sa nikdy ako nenudil a nebol to žiadny kalkul, že začnem robiť preto, že budem mať z toho to a to a to. No tak to by bolo veľmi krivé obvinenie, keby niekto tvrdil, že teda tam vznikal alebo bol nejaký kalkul. A to akože viem na 100% a preto aj tak akože menil tie štýly, preto sa z týždňa na týždeň alebo z mesiaca na mesiac ako rozhodol, že bude z koláží, preskočí do abstraktných kompozícií, ale malo to takú istú náväznosť. Zdá sa takto, že keď to ako človek úplne nevníma, že čo vlastne všetko robil, že akože až moc skákal. Ale on, keď ako každý deň maloval a celý život vlastne, v podstate 350 dní v roku ako, a celé ako 10 ročia, tak tá plynulosť tej tvorby, ten vývoj bol ako úplne ako plynulý podľa môjho. Toto len s takými akože s odstupom, že mal také ako skoky. Ako. Tak vy ste insider, vy ste to pozorovali v podstate z tej úplne intimnej blízkosti. A keď som vlastne aj zdedil to ako dielo, tak sme si to ako nosili, som sa nad tým ako zamýšľal, sme stále ako debatovali s mamou vlastne o tom a som to mal akože od detstva ako pred sebou. Kto boli jeho kamaráti? Lebo keď sa pozrieme v podstate na tú scénu 80., 70. a úplne ranných 90. rokov, tak nebolo veľmi veľa maliarov. Myslím, že Julián Filo bol jeden z mála tých, ktorí nejakým spôsobom nasledovali, či už malbu podľa fotografie alebo nejaký realizmus. A viem, že Peter Bartoš to bol... Bol ako kamarát vlastne Peter Bartoš, oni sa zoznamili na škole. Otec končil, myslím, vo 5. ročníku, kedy Peter Bartoš ako na škole ako začínal. A zoznámili sa tak, to mi hovoril na prechádzkach, že vlastne Peter Bartoš robil veľmi pekné ako krajinky. Tak sa mu nejako prihovoril a začali sa kamarátiť už na škole a vlastne to im v podstate vydržalo celý život. A on mu rozumel, Petrovi Bartošovi? To je ako nadlhšie, to je toto. Mali proste spolu proste ako taký ako komunikatívny vzťah. Že proste komunikovali v podstate celý život. Niekedy viac, niekedy menej, ako s prestávkami.
A koketoval váš otec aj s konceptom, alebo vôbec niečím Nie, nie, takým, nie, ako nie, teda, nie, prečo je nie. vlastne Peter Bartoš typický ako Nie, nie, tvorca? nie, nie, nie. Takže toto ho Poznal nechalo. sa aj s Kolerom. Kolerom, áno. Aj chodili spolu, boli aj na nejakých cestách spolu, aj... Tak ako, ale ako oni sa ako nestretávali, stretával sa s týmto Petrom Bartošom, s Kolerom sa tak akože vnímali, pozdravili sa aj v meste, povedali si ako pár viet, ale tým to končilo. Ako. Nemali nejaký blízky vzťah. Ako. Mal v podstate ako tatino mal potom jedného kamaráta, to mal po Dunajských Biskupiciach, on sa volal Nať. Tak každú, že stredu zobral bicykel a išiel za týmto pánom Naďom, ktorý ako tlačil, mal nejakú poligrafickú proste dielničku doma ako, tak sa proste tam ako debatoval s ním, ale ako myslím, že nie o týchto ako umeleckých veciach. To si vlastne nechával sám pre seba ako a teda Peter Bartoš s ním velice rád a to chcel diskutovať o týchto aj konceptuálnych veciach, aj vlastne o tej ako malbe a tak a teda niekedy sa to stretlo s väčším pochopením, niekedy s menším pochopením, ale bola taká ako celoživotná nejaká ako diskusia. No, buď nám vyvrátite, alebo potvrdíte, že je veľmi veľa ľudí, ktorí si myslia o tom, že teda umelci sú tí, ktorí vstávajú na obed, potom vypijú 2 fľaše červeného vína. Nie, v žiadnom prípade. Takže nebolo to u vás doma nejaké hýrivé, ale bolo to o tvrdej práci. Nie, ako tatinom vôbec ako nepil, ani nefajčil, ani mu to ako nechutilo. Jedine, keď si dal nejaký alkohol, bolo raz piatok, keď si dal nejaké 2 párky s horčicou a k tomu malé čierne pivo. Ako. Takže to bolo celé toto. A to viem, tá mama hovorila, že on nikdy proste akože k alkoholu neinklinoval, ani k nejakým proste takýmto proste nejakým spoločenským akciám, alebo toto. Ako. Čo čítal? Toto neviem. To si nespomínate. Ale čítal, ako mám tam ako dosť ako veľkú knižnicu, takže som ako aj zdedil hlavne tieto ako umelecké knihy, ako hej. Delacroix denník, mal veľmi rád Delacroix, to som čítal aj ja vlastne ako po jeho smrti. A mal tam ako českú tú ako literatúru, mal tam dosť ako poézie českej. Strednú školu študoval v Prahe, tak z toho si doniesol ako vzťah k českej kultúre. Ako. Aj literatúre a vlastne... No to nám povedzte viacej. No on začínal, v podstate tam išiel na strednú školu ako, študoval aj tuto, ako na šupke ako, len v prvom ročníku niekako musel odísť. Bol tam istý pán, neviem, môžem povedať, ale... Určite. Že ako Jozef Chovan, je aj na webe umenia ako toto a on... Bola taká príhoda, to mi hovoril ako viackrát, sa skamarátil s istým pánom Spálom v prvom ročníku a tento pán Spál, jak začínal školský rok do prvého ročníka na starú šupku ako na palisády, ako prišiel ako neskoro. A tú prvú hodinu mali s týmto pánom Chovanom. A jak sa otvorili dvere, tak pán Chovan sa ho pýta, a vy ste bol kde? Vy ste spal? A on že áno, ja som spal. A vlastne ako tým pádom ako si nejak na ňo ako zasadol a pána Spála vyhodil myslím na konci roka a tatina vyhodil ako na pol roka. Ako, tak to mi tak viackrát ako hovoril. A potom akože jeho ako mama mala asi nejaké peniaze alebo tak normálne mu 4 roky ako zaplatila v Prahe na takej istej škole, jak Tunáko, tlačiar, ako poligraf a vlastne ako reprodukčný grafik. Vlastne ako. Lebo ja som našla v tých nejakých, lebo som prechádzala cez tie knižničné záznamy a boli tam, že grafická úprava Jozef Srna. Čiže sú nejaké aj reálne publikácie, ktoré on zalamoval, alebo graficky. To sú ktoré roky? Som aj vysvedčenia. 50, áno, koniec 50. Po 45. to bolo ako. On bol 30. ročník a on vlastne od 52. študoval tuto na VŠV v Bratislave. A napríklad o vojne druhej svetovej niečo spomínal, alebo tak? Takže to bolo ako utrpenie proste. Akože všetci trpeli ako, aj vlastne aj v Karlovej Vsi ako a proste potom ten komunizmus, ten fašizmus, proste ako šialené veci ako a proste na to tak ako veľmi ako nerád spomínal, s takým smútkom vlastne a bol rád, že to už má, že to za sebou. A my tu nadávame na to, že je teplo. No.
No. A neuvedomujeme si, že to môže byť o mnoho horšie. Ale potom ten komunizmus bol tiež šialený, tých 50. roky a vlastne... Však tam išlo o život, vtedy to nebolo úplne Takže jednoduché. vlastne z jednej zlej doby do druhej sa to preklenulo. Kedy ste si vy uvedomili, že teda pôjdete v otcových šlapajách, ale teda v otcových, teda že budete tiež umelcom a maliarom? V takom 5. ročníku na základnej škole v 91. roku dovtedy som hrával futbal ako závodne ping-pong a za rôzne kluby a tak. A som si tak uvedomil, že už ma to tak ako nebaví, už mi to proste už som ako nestíhal a že proste ma to tak ako nenaplňa, tak som sa ako rozhodol postupne, jak som s ním stále diskutoval, jak som ho videl pri tej práci, aj som mu niekedy ako pomáhal ako malovať, som mu tam dával tú farbu, ako, že toto ako vymiešaj, toto tam dá a tak. A to ešte dávno predtým, to ešte keď som začínal základnú školu, ako že som bol vlastne s ním v ateliéri, tak postupne som si tak ako uvedomil, že vlastne to by nebolo zlé, že sa mi to veľmi páči a že vlastne je doma sám, zavretý, že nikto ho ako nebuzeruje, že vlastne má takú slobodu proste ako celoživotnú a že takže ako budem aj ja kresliť alebo tak postupne. Ako. A čo je ten odkaz, čo ste si od neho zobrali ako umelec? Tá sloboda. Zostať slobodný. Áno, zostať slobodný ako do smrti. Ako. Absolútne, akože tá sloboda a vlastne venovať sa tomu, čo ako dušu človeka ako naplňa po tej duchovnej stránke. Ako. Keď ma baví ako toto robiť, tak robím toto, keď ma to nebaví, alebo že proste nenachádzam v tom nejaké vnútorné uspokojenie, tak proste veriť a hľadať niekde inde. Ako. V rámci dejín umenia je kategória jednak autoportrétov a portrétov rodinných príslušníkov jedna veľmi špecifická kategória. A u každého veľkého umelca, či je to Rubens, Kupecký a tak ďalej, však tam sa dajú rozpoznať s manželkou, s deťmi a tak ďalej. Že ono v podstate, keď tvoril túto kolekciu, ste spomínali, že je to v podstate približne 10 rokov, od začiatku 80. do začiatku 90. rokov, tak tvoril ako keby rodinný obraz alebo obraz o rodine a to je v zásade predmetom aj samotnej výstavy. Tieto obrazy budú vystavené. Áno. Čo je tá ďalšia fáza, alebo čo je ten ďalší plán v čítaní týchto diel? Je to len o rodine, alebo je tam aj niečo iné? Ja práve teraz pri bádaní v podstate... Neusmievajte sa, však bádate. Nie, že ono to vôbec nie je o rodine. Je to o tej dobe, v ktorej žil. Je to o tom, že tá rodina bola tou... Lebo je tam taký obraz, že moja rodina. Je to vlastne obraz, kde vidíme autora, bude k tomu aj kresba, manželka a Jozef. Ale keď si pozrieme slávny obraz Velázqueza Dvorné dámy, je to presne, že my vidíme maliara, je tam kúsok obrazu, ktorý Jozef Srna maluje. To není, že on maluje svoju rodinu. On maluje nejaký obraz, ktorý my nevieme vlastne, aký ten obraz je. A on reálne maluje obraz o tej dobe. A tá rodina stojí pri ňom a je ako keby prítomná v tej jeho tvorbe. Že takýchto zvláštnych kódov je pomerne jednak akože samotný Velázquez a Rembrandtov Kenwoodský autoportrét, kde teda on stojí pred plátnom, na ktorom sú dve kružnice a teda maluje niečo. Čiže to len zase... Bože, mám zimomriavky, to je geniálne. Nevážne. Vonku je 40 stupňov. Konečne mám zimomriavky. Dobre, budem vám takéto veci hovoriť. Ale že to je presne to, že my vidíme obraz, volá sa Moja rodina, je tam maliar so ženou a s dieťaťom, je to moja rodina. Nie, to je... A ešte ďalšia vec, že vlastne na tom obraze sú dve také vázičky, ktoré, keď ste žili v 80. rokoch, tak viete, že toto je Slovensko 80. roky, lebo tak, ako sme mali jeden jogurt a jednu múku, tak všetci mali rovnaké kuchyne, rovnaké oblečenia, rovnaké topánky, rovnaké vázičky. Ale v jednej z tých vázičiek sú snežienky. Že zase je tam ako keby taký živý moment nejakej tej prírody, že chápeme, že je to jar, ide jar, všetci sú takí pošednutí, že ten obraz není príliš ako veselý. Pošednutý. Ale tie snežienky zase sú kvázi takou nádejou, že... Výjdu spod toho snehu. Že žije niečo, je tu život, stále je niečo. A ako končí román, môj obľúbený maďarský autor Antal Serb, končí román tak, že pokiaľ je život, ešte stále sa dá niečo robiť. Neviem, ako sú presne tie slová, ale že kým žijeme, ešte stále niečo je možné. Takže ako keby aj napriek tej dobe, aj napriek tej tyranii a tomu teroru,
stále ako sa dalo existovať a dali sa nájsť tie momenty toho šťastia, toho chlapca, ten oleander a to niečo. Ako Takže píše doktorka Günterová, žijeme a žiť sa musí, aj v áno. minulosti sa muselo. Oleandre, to chcem podotknúť, mám na obrazoch veľmi rád. Mám maďarského obľúbeného autora, Károly Ferenci, ako. A on má krásny obraz, a poznám dosť dobre tú zbierku, chodím tam do Nemzeti galérie, ako do Budapešti, a tam má obraz, sa to volá, že Záhradník, otec so synom, ako syn stojí a otec sedí a vedľa nich sú ako oleandre, ako. Veľmi krásny obraz, mi to veľmi pripomína ako tatina, keď sa na to pozerám. A na vedľajšom paneli, že je dlhé roky tam vystavené, a je iný obraz, tiež ja som to nazval taký ako, v podstate ako hyperrealizmus 19. storočia, lebo to ešte robil v 19. storočí. A na tom druhom obraze je takí traja chlapci, ako hádžu kamienky ako do rieky. do vody. A vlastne mi pripomína tento autor, Károly Ferenci, ako aj tatinovú nejakú tvorbu, aj ten jeho vývoj, ale z opačného hľadiska, že vlastne tatino sa vyvíjal od impresionizmu, od toho ako impresívneho luminizmu, cez tú ako modernú, teda malbu s nejakými ako modernými prvkami, cez abstraktnú malbu až po ten realizmus, alebo hyperrealizmus, taký svojský hyperrealizmus. A tento Károly Ferenci sa vyvíja vlastne naopak od takého hyperrealizmu alebo prílišného hyperrealizmu, takého civilizmu v tom 19. storočí pod vplyvom tej ako naďbánskej školy, čo bol ako významný teda člen tej naďbánskej školy, aj zakladateľ, až vlastne do takého impresívneho ako luminizmu. Toto si ja všetko doštudujem, pozrieme sa na to. Jozef Strna potiaľ. 89. rok. Ako ho vnímal? Tak bol na námestí ako a proste bol veľmi rád, že ako títo Rusi ako od nás zmizli. Ako, že... No tak tí zmizli až v 91. Áno, ale že sa to poslední odišli z Rožňavy. A poslední odišli z Rožňavy. Ale sa to ako celé tak akože menilo, to bol veľmi rád, a že sa bude môcť ísť ako do Viedne. Tak sme raz boli spolu vo Viedni, to bolo pred Vianocami, a teda sme išli spolu do Kunsthistorického múzea, kde mi ukázal Vermeerov ateliér. Wow. A Vermeera ako celkovo takého a vlastne tých Holanďanov, videl som tam ako Brechla. V tej dobe som chcel vidieť ako Van Gogha, ale mi ukázal toto a vlastne mi dal robiť kópiu Dievča v turbane od Vermeera, a vlastne s tým sme tak akože mali taký ako niekoľkomesačný ako dialog. To sa tak pamätám. A to je super, že sa dožil aspoň tej zmeny toho režimu. Je síce pravda, že ste spomínali, že potom veľmi rýchlo dokázal rozpoznať tie nástrahy tzv. Demokracie, ktorá bola potom reprezentovaná tými istými komunistami, len v šedých oblekoch, teda iných oblekoch. No, neboli to v zásade tí istí. A ešte si pamätám na jednu návštevu, keď sme boli ako v Budapešte pri parlamente, ale to ešte bol komunizmus, to bol pred 89. A to som bol ešte taký ako menší. Iné návštevy, ako sme neboli v zahraničí. Boli sme v podstate raz na rodinnej dovolenke v Ždiári. Asi 10 dní na chate s mamou. To mohli by sme rozprávať o našich rodinných dovolenkách, ktoré boli naozaj veľmi výpravné. Ale vtedy tá Viedeň, tak to mi dala tak ako najviac, som tak celý život ako spomínam, aj tie do Kunsthistorického, to je také asi moje také najbližšie, tá galéria, kde chodím ako celé ako 10 ročia. Keď sa zmení obraz, tak viem, že ktorí nainštalovali iní, ktorí vlastne ako zmenili, a keď niečo tam preinštalujú, tak to ako vnímam. A to isto mám veľmi rád ako Budapešťanskú galériu Nemzeti aj Sepmi Vezety. To sú také moje najbližšie, ako čo tak chodím, ako najbližšie môjmu srdcu, ako dlhé ako 10 ročí. Koho zo súčasníkov si veľmi vážil? Aj zo svetovej scény napríklad. Tak aj zo súčasníkov, to sme sa ani tak ako nebavili. On mal rád ako vyslovenie tohoto Vermeera, Chardéna. Teraz som si uvedomil, že aj Maneta. Vtedy sme mali v podstate len také čierno-biele knihy, a to som mal takú čierno-bielu knižku ako od tohoto Maneta, a on mi ukazoval vlastne, že veľmi dobre zvládal tie jemné prechody, tej ako šedy, od svetlej šedy až po tmavú šeď, až po takú ako čiernu. A veľmi si ho vážil aj za kresbu. Na posledné Vianoce som dostal knižku Pastelov od Degasa, to mi ako kúpil. A ešte mal rád Rembrandta, Vermeera a toho Delacroix.
Že veľkých majstrov. No, aj Delacroix, vlastne to sme si ako mali takú polemiku vlastne, že tá Delacroixová ako vyplutosť tej ako malby, hlavne aj v malých formátoch a vlastne vo vzťahu k tomu Vermeerovi, ako že tá expresia, uvoľnenosť a taká vo tá vzťahu toto, precíznejšia tak to malba. že sme sa ono tak ako bavili. Na tie dialógy si tak akože dosť živo ako pamätám. A to bolo ináč, že to je v tej tvorbe cítiť naozaj ten odklad od toho punktlich malovania až po teda takú tú uvoľnenejšiu A to je vlastne zaujímavé, čo si povedal o tých prechodoch, že možno nebyť tej abstrakcie, kde boli tie také plochy a farebné, že úplne inak by asi vyzeral ten realizmus alebo ten hyperrealizmus. Čiže tiež mi to zrazu začalo dávať taký zmysel, že naozaj, že aj my ako čo čítame alebo sa niekde naučíme, že raz to človek vie zúžitkovať alebo zhodnotiť. Povedzme si techničnosti. Na to ste vy najlepšia. Dobre, takže výstava bude otváraná 7. septembra vernisážou o 19. vo štvrtok a bude otvorená potom vždy cez týždeň, pondelok až piatok medzi 10. a 18. hodinou. Budeme robiť 2 komentované prehliadky a to bude 19. septembra a 3. októbra vždy o 19. A pribudne asi jeden termín pri finisáž alebo uvedenie monografie, katalógu, publikácie. Takže verím, že nás prídete pozrieť či už na vernisáž alebo na komentovanú prehliadku alebo teda na tento posledný event. Bez pochyby, že si prídete pozrieť výstavu, pretože v takomto rozsahu diela Jozefa Srnu dávno neboli prezentované a myslím si, že si naozaj zaslúžia vašu pozornosť. Určite, Jozef Srna celkovo. Ja verím, že pokračovaním tejto výstavy bude potom nejaká väčšia monografická výstava, ktorá v celej šírke predstaví tvorbu Jozefa Srnu, lebo jednak to potrebujeme a na druhej strane je to určite fascinujúca cesta za poznaním toho, čo sme tu na Slovensku mali, čo tu máme, lebo však bez toho ťažko sa vykročí do budúcnosti. Podoba sa nedá poprieť. Dobre, praktičnosti sme povedali. Praktičnosti sme povedali, takže kurátorkou výstavy je Nina Gažovičová. Výstava trvá do 3. októbra. Do 3. októbra. Takže určite nás sledujte na sociálnych sieťach, na našom webe. Určite je dôležité sledovať aj tie komentované prehliadky. Zrejme aj pán Srna sa zúčastní, aspoň na jednej z nich, takže aj s ním sa budete môcť stretnúť. A ideme sa už poďakovať, alebo máte ešte chuť niečo zásadné povedať? Ja mám pocit, že sme nie, že vyčerpali, to by bolo prehnané, ale určite. že asi to... mohol rozprávať o 2 hodiny ešte. To, čo sme asi chceli komunikovať. Tak sa respektíve môže byť, že ak chcete ešte každý niečo povedať. Ja sa na to ešte strašne teším, lebo jednak zatiaľ každý jeden z tých obrazov, ktorý sme mali, jednak v aukčnej spoločnosti, lebo bohužiaľ inde až tak sa veľmi v Kisuckej galérii mal pred niekoľkými rokmi takú akože väčšiu výstavu, ale v zásade nie je veľa príležitostí vidieť diela Jozefa Srnu staršieho, takže ja sa na to veľmi teším a hlavne teda aj na reakcie našich návštevníkov. Bratislava mal výstavu ako v roku 2099 to mal v marci v Mestskej galérii ako. To bola vlastne pod kurátorskou koncepciou Fedora Kryšku a to bola vlastne taká asi posledná výstava ako retrospektívna. Posle tu v Bratislave. Tak to už je najvyšší čas, ale zrejme. Vlastne v 99. sme sa spoznali. Takže 24 rokov dozadu. Tak verím, že toto vaše priateľstvo vydrží ešte ďalších minimálne 25 rokov. My ďakujeme veľmi pekne Jozefovi Srnovi mladšiemu. A ja som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať vám, Julius, tebe, Nina, za usporiadanie tejto výstavy a že sa vám vlastne podarilo dať ako dokopy tie veci, zapojičať to zo štátnych a zo súkromných zbierok. Ďakujeme. Je to naša povinnosť. Teda hlavne aj ďakujem tiež Nine, ale to si ešte budeme na vernisáži. Takže od 7. je výstava sprístupnená Medená 16, aukčná spoločnosť Soga. Popri tom samozrejme klikajte na naše online aukcie, počúvajte naše podcasty a ich pozerajte. Ja som bol Julius. Ja som stále Nina a bol tu dnes s nami Jozef Srna. Ďakujeme. Ďakujem vám pekne.